Dobre, dáme na Ukrajinu na 4 roky 50 miliárd eur. Navozíme tam ďalšie tanky, navozíme tam ďalšie lietadlá, navozíme tam ďalšie zbrane. Pán redaktor, zapamätajte si, čo vám už hovorím druhý rok. O 3 roky tu takto budeme stáť. A skonštatujeme, že sa minulo 50 miliárd eur a že na každej strane je o 100 000 mŕtvych vojakov viac. A nikto sa nepohol z miesta. Rusi budú naďalej pokračovať vo vojenskej kontrole Donecka a Luhanska. Nepohnú samozrejme s Krymom. Bude sa zlepšovať vyjednávacia pozícia Ruska. Tak buď si budeme hovoriť pravdu, budeme tie veci pomenovávať, budeme hovoriť, že to nefunguje, poďme nájsť nejakú inú metódu, ako tento problém vyriešime. Ale ak si niekto myslí, že nalejeme 50 miliárd, pošleme tam stovky nových zbraní, že vyriešime niečo, nevyriešime nič. Garantujeme len o 200 000 mŕtvych ľudí viacej, ktorí sú tam. A majme už konečne zdravý rozum. A nesúhlasme s každým nezmyslom, ktorý prichádza z možností najväčších krajín, ktoré si povedali jednu vec. Bolo možné predsa uzatvoriť prímerie dvakrát, krátko po vzniku vojenského konfliktu. Čo urobili? Zakázali ukrajinskej reprezentácii politickej toto prímerie uzatvoriť a spoliehali sa, že keď nalejú miliardy a zbranie do Ukrajiny, tak Ukrajina prinesie na tácke zraneného ruského medveďa. Nefunguje to.